Správy televízie Severka. Legenda českého popu, spevák a herec v jednej osobe, piesne, ktoré poznáme aj vďaka filmovým klasikám. Na koncerte Václava Neckáža diváci zaplnili v stredu večer celú sálu v Žilinskom dome odborov. Já hrozně rád jezdím do Žiliny, vůbec na Slovensko vždycky, tady mám spoustu kamarádů. So skupinou Bacily vystupuje Václav Neckáž od roku 1971. Václav Neckáž s Martou Kubišovou a Helenou Vondráčkovou tvorili na konci 60. rokov hviezdne populárne trio Golden Kids. V 80. rokoch venoval Neckáž pozornosť rockovému štýlu, a to s úspechom. Po zdravotných problémoch v roku 2002 sa opäť vrátil na pódium a spraviť hudobnú show, ako sa patrí, mu zjavne problém nerobí. Můj syn vymyslel čtecí zařízení, takže když zpívám dlouhé balady, tak se tam má možnost se mrknout na čtečku. Václav Neckáž si zahral v úspešných filmoch, v Oscarovom Ostro sledované vlaky alebo v rozprávke Šialene smutná princezná. My připravujeme s bráchou vánoční desku, protože vánoční desku jsem nikdy nenatočil celou. A teď jsme ji teda dotočili a vyšlo CD s názvem Mezi svými. Diváci legendu českého popu len tak z pódia nepustili, vypýtali si 4 prídavky. Václav Neckáž s Bacilmi odohrá svoj koncert spomedzi slovenských miest ešte v Bratislave. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.